Srdečne vás pozdravujem, vážení poslucháči. Od mikrofónu z redakcie Silného výberu sa vám hlási starší pán v rokoch, teda Slavomír Olšovský, so svojím monoformátom Slovo dobytky LP. V prvom tohtoročnom vydaní Slova dobytky LP sa budeme venovať týmto témam. Poprvé, inaugurácia staronového amerického prezidenta Donalda Trumpa. Čo prinesie tento nový prezident pre svet a pre Slovenskú republiku? Druhá téma, predčasné parlamentné voľby v Nemecku. Tretia téma, ozveny budúcnosti, pár slov o stave maďarskej štátnej propagandy a o silvestrovskom prejave vodcu maďarskej opozície Maďara Pétera. Štvrtou témou bude rýchly pohľad na aktuálne, celkom zábavné dianie na domácej politickej scéne. No a na záver si dáme klasické kultúrne rubriky, pozrieme sa na rýchlíkové dejiny Slovenska, ktoré odporúčam, a budem pre vás mať aj pozvánku na pripravovaný koncert, tento raz súčasnej hudby a tento raz mimo Bratislavy, priamo v Trenčíne. Prejdeme teraz k samotným témam. Už 20. januára sa v americkom Washingtone uskutoční inaugurácia staronového amerického prezidenta, ktorým sa stane Donald Trump. Donald Trump už jedno funkčné obdobie ako prezident v Spojených štátoch vládol. Je vysoký predpoklad, že toto je druhé funkčné obdobie, ktoré, dá Boh, bude aj posledné, tak to teda aspoň vyplýva z americkej ústavy, bude iné. A my si teraz poviem pár slov o tom, čo možno očakávať v tejto súvislosti. A čo by ste mali v tejto súvislosti vedieť? Poprvé, Donald Trump nastupuje do prezidentského úradu starší, ako bol Joe Biden, keď nastupoval do prezidentského úradu, čo mu však nebráni, aby sa on sám mentálne a fyzicky, napriek všetkému, čo o ňom vieme a na ňom vidíme, cítil ako absolútny superman, alebo ako on hovorí, ako veľmi stabilný génius. Treba povedať, že aj jedno, aj druhé, aj tretie nesvedčí ani o jeho stabilite, ani o jeho genialite. No ale neradno sa čudovať, keď sa pozrieme napríklad na jeho medializované stravovacie návyky, ktorým dáva, už len tým dáva Američanom a najmä mladým Američanom veľmi zlý príklad ako milovník fast foodov. To je však možno, že z pohľadu našich záujmov celkom jedno, avšak žijeme v nejakom svete, netrpíme zemiakovským solipsizmom, ktorým teda často na Slovensku trpia aj nejedný média, od rána do večera sa zapodívame len vnútroštátnymi záležitosťami, a preto sa musíme pozrieť aj na to, čo teda tento raz so sebou Donald Trump prináša. Prvá vec je, že Donald Trump tento raz bude vládnuť v čase, kedy by som povedal, že má väčšinu aj na americkom najvyššom súde, čo je kľúčové, pokiaľ by išlo o nejaké prípadne veľmi zásadné právne spory, ale aj v americkom parlamente, v americkom kongrese, ktorý je dvojkomorový a ktorý sa skladá zo snemovne reprezentantov a zo senátu. To znamená, že tzv. Brzdy a protiváhy, ktoré by mohli nejak korigovať jeho veľmi idiosynkratický, veľmi osobitý výkon štátnej moci, tu nie celkom budú. Povedzme si na rovinu, že na rozdiel od slovenského prezidenta, ktorý síce získava priamy mandát, pretože je priamo volený občanmi, čo nebolo vždy tak, kedy si boli napríklad československí prezidenti volení v parlamente, tak americký prezident je nie dekoračná funkcia, ale funkcia, on je v zásade šéfom americkej výkonnej moci a americký systém je koristný, to znamená, že keď sa teda mení štátna moc, tak jednoducho demokrati striedajú republikánov, respektíve v našom prípade momentálne budú republikáni striedať pomaličky do posledného strážnika v Washingtone DC demokratov. No, ako vlastne, neviem, či sa tomu venovali v minulých dieloch Silného výberu alebo Slovo dobytky, už je to dávno, bolo to minulý rok. No ako vlastne Donald Trump vyhral a prečo vyhral? Tak ako vyhral? Vyhral nie symbolicky, vyhral nie len dostatočný počet v zbore voliteľov, ktorý potrebuje, ale vyhral aj tzv. Popular vote, teda získal absolútnu väčšinu hlasov. Došlo k výraznej rekonfigurácii americkej politickej scény, zásah medzi voličmi, čo niektorí dávajú ako príčinu tomu, že sa poriadnejšie v niektorých štátoch začala kontrolovať identita voličov, pretože ako niektorí z vás možno vedia, v USA nie každý disponuje
občiarským preukazom a niekedy sa môže stať, že niektoré voľby môžu byť nie celkom férové. Dosť na tom teda, že získal aj tzv. Popular vote, teda získal väčšinu voličov, má aj dostatočný počet hlasov v zbore voliteľov, takže 20. januára bude z neho 44. myslím americký prezident. Prečo vyhral? Spojené štáty sa síce z pandémie covidu dostali v lepšej kondícii ako napríklad Európa, napriek tomu však v USA zaznamenali nebývalú infláciu, majú tam takisto veľký problém s imigrantmi, s utečencami, ktorí voľne prechádzajú cez hranice, ktoré sú samozrejme nekonečne dlhé, ale nie sú dostatočne chránené. No a treba povedať, že aj politika, ktorú hlavne v tých kultúrno-etických otázkach uplatňovali demokrati v ostatných rokoch, nevzbudzovala veľké nadšenie a by som si dovolil tvrdiť, že niekedy iba priam odpor v nie malých častiach amerického elektorátu. Kto si to nevie predstaviť, o čom hovorím, môže tam pochopiteľne vycestovať, ale jednoduchšia cesta si napríklad pozrieť čo sa stalo s Hviezdnymi vojnami a pozrieť si zopár dielov posledného amerického seriálu z Hviezdnych vojen, zo série Hviezdnych vojen, a to je Acolyte. Nie nevýznamným faktorom bola teda aj nie veľmi presvedčivá protikandidatúra dvojice Joe Biden, už skutočne nie v najlepšej fyzickej kondícii, a jeho viceprezidentky Kamaly Harrisovej. Joe Biden, ako viete, nakoniec odstúpil. Niektorí hovoria, že príliš neskoro, a kandidátkou na americkú prezidentku, na prvú americkú prezidentku navyše farebnej farby pleti sa stala Kamala Harris. Avšak zdá sa, že jej ponuka teda nebola dostatočne stredová, a tak teda americkí voliči si zvolili to, čo teraz budeme mať v zásade my všetci. Samozrejme, že väčšina svetových médií sa už pri prvom funkčnom období predovšetkým zaoberala tým, a to vyplýva asi aj z povahy médií, že čo hovorí. Pre nás bude teraz v tejto fáze, myslím si, že na jeho neuveriteľné výroky sme si zvykli, ešte nie americký prezident, a už tu rozpráva niečo o obsadení Panamského kanálu alebo o tom, že je čas, aby Spojené štáty získali Grónsko, alebo aby pripojili ako ďalší štát Kanadu. Tak na to sme už všetci zvyknutí. Otázka je, čo bude Donald Trump robiť. Myslím si, že vzhľadom na veľké problémy, ktorými Spojené štáty trpia, sa bude predovšetkým zaoberať riešením domácich záležitostí. Napríklad momentálne v Kalifornii prebiehajú obrovské rozsiahle požiare, infraštruktúra je v takom stave, že sa ich nedarí hasiť. Už spomínaní utečenci, ďalej veľmi smutná, tragická fentanylová epidémia, ľudia tam konzumujú veľmi silné návykové látky, sú problémy s infraštruktúrou, Amerika potrebuje rekonštrukciu, či táto rekonštrukcia bude vykonaná vďaka programe Make America Great Again, to je veľká otázka. Čiže na zahranično-politickej scéne by som povedal, že Donald Trump bude robiť takú zahraničnú politiku, ktorá bude obsluhovať riešenie týchto vnútroštátnych amerických problémov. Dá sa to vyvodzovať aj z toho, že napríklad je rozhodnutý vyvolať obchodné vojny a zaťažiť dovoznými clami dovozy od svojich obchodných partnerov vrátane z tovaru z Európskej únie. Ako hlavný problém vidím však to, že sa obklopuje skutočne veľmi zaujímavými a veľmi špecifickými ľuďmi, ktorí budú mať úlohu v jeho novej administratíve. Či už je to napríklad jeho viceprezident J.D. Vance, ktorý nemá nejaké veľké skúsenosti s vládnutím, ale najmä americký multimilionár juhoafrického pôvodu Elon Musk. Všetci ho poznáte, majiteľ Tesly, človek, ktorý strieľa rakety do vesmíru vďaka firme SpaceX. Tento človek by sa podľa všetko mal stať súčasťou prezidentskej administratívy, mal mať na starosti debyrokratizáciu a zefektívnenie americkej byrokratickej mašinérie, čo je ťažko uveriť, že toto bude robiť, pretože momentálne sa venuje predovšetkým zahraničnej politike a mieša karty v Británii veľmi prekvapivo
a aj v Nemecku. Pokiaľ o Britániu, zasiahol do britského politického súboja momentálne a ide tak povedať z pokrku britskému premiérovi z radou lejbristickej strany Starmerovi, ktorého viní za to, že bol súčasťou dlhoročného skrývania obrovských problémov, ktoré sa vyskytovali v súvislosti s odsúdením gangov, znásilňovačov, maloletých zo strany ľudí s prisťahovaleckým pozadím. Ak si spomeniete, tak v minulosti Donald Trump žaloval britských lejbristov za zasahovanie do amerických volieb. Tvrdil, že pomáhajú americkým demokratom v kampani, teda pomáhajú kandidátom Bidenovi a Harris v kampani proti nemu. A tu by som mohol mať taký dojem, že Musk je teraz ako taký pomstiteľ, ktorý vracia tento úder Empire Strikes Back naspäť do Británie a dá rôzne posty, teda že je čas možno, že oslobodí Britániu od zlyhaného štátu a podobne. Tak je to o to zábavnejšie, skutočne pokiaľ ide o zásahovanie do americkej kampane, či už vo forme nejakého dobrovoľníctva, podobne sú americké pravidlá veľmi prísne a na druhej strane, a ešte to je teda zo strany Donalda Trumpa ako keby žalované, na druhej strane jeho najbližší spolupracovník, jeden z najbližších spolupracovníkov priamo zasahuje do diania na politickej scéne vo Veľkej Británii. No a teraz sú tu spravím taký somarský mostík, pretože to súvisí aj s našou druhou témou, ktorou sú voľby do nemeckého Bundestagu. Ako možno viete, 23. februára tohto roku sa uskutočia predčasné voľby do nemeckého parlamentu, nemeckého Bundestagu, kde sa teda bude voliť 630 členov tohto parlamentu. Predčasné voľby, ich potreba bola vyvolaná tým, že sa zhrútila do seba ako domček z karát tzv. Semaforová koalícia, ktorá v Nemecku vládla, ktorá pozostávala z nemeckých sociálnych demokratov, z nemeckej strany slobodných, tu sú takí ekonomickí liberáli, protrhovo orientovaní, no a potom strana zelených, ktorých stranické farby spolu vytvárali tú farbu semaforov, ako som už hovoril, možno, že v predchádzajúcom dieli. A teda bolo potrebné vyvolať hlasovanie nedôvere a na základe toho budú v Nemecku predčasné voľby. Do týchto predčasných volieb však zasahuje prostredníctvom svojej sociálnej siete aj už spomínaný Elon Musk. Je to neuveriteľné, Európa sa nie je schopná voči tomuto žiadnym spôsobom zdá sa brániť. Ja sám, ktorý Elona Muska na Twitteri, teda teraz v sieti X, neodoberám, pravidelne mám v tweet feede na popredných miestach jeho tweety. Nerozumiem, asi teda chodia všetkým, povedzte vážení poslucháči, ak teda žijete v Nemecku a máte Twitter, či sa to deje aj vám. A on jednoznačne sa stavia na stranu jednej z kandidujúcich strán, a to je strana AfD, Alternatíva pre Nemecko, ktorú vedie taká dáma Alice Weidel, známa najmä tým, teda, že je homosexuálne orientovaná a ktorá, ako už aj názov strany napovedá, chce Nemecku ponúknuť alternatívu, pretože ako napríklad môžete zistiť, keď si pustíte niektoré prejavy v Bundestagu počas všeobecnej debaty, stačí Google Generaldebate, Alice Weidel a Bundestag, nájdete teda viaceré prejavy, kritizuje už dlhé roky smer, ktorým sa Nemecko uberá. Pokiaľ ide o zaradenie tejto strany AfD, aby ste mali predstavu, je to taká pravicová, populistická, niekto hovorí, že tvrdopravicová populistická strana. Istý signál slovenskému poslucháčovi môže napovedať, že v Európskom parlamente sedia zástupcovia tejto strany v takej isté frakcii ako istý pán Uhrík z hnutia Republika. Takže toľko politické orientácie tejto strany. Mňa osobne popudzuje táto strana predovšetkým svojim tzv. Rusellíberstvom, teda tým, že je veľmi afiliatívna a má veľké porozumenie pre dohodu s putinským Ruskom. V zásade sú to tzv. Česi by povedali, že chcimírovia za každú cenu. Aj keď Alice Weidel samotná hovorí, že vlastne kritizuje napríklad ďalšiu kandidujúcu stranu a jej čelnú predstaviteľku Sáru Wagenknechtovú, že teda ona teda tú dohodu s Ruskom presadzuje, teda táto strana
SV Bündnis Sarah Wagenknecht presadzuje aj z tých čistých sympatí voči Rusku a ruskému režimu. Sarah Wagenknecht sa mala vyjadriť pozitívne napríklad o Stalinovi, tak Alice Weidel tvrdí, že AfD je za mier, za čo najrýchlejšie odvorenie mieru, preto, aby ďalej nebola komplikovaná veľmi zlá hospodárska a iná situácia v Nemecku. Keď sa pozrieme na preferencie rôznych strán, ktoré budú kandidovať do Bundestagu v týchto nadchádzajúcich voľbách, tak samozrejme všetky linky, ktoré si môžete pozrieť, ktoré vám poskytnú ďalší kontext, dáme klasicky do vešacieho postu k tomuto podcastu, takže potom tam máte ďalší študijný materiál. Tak jednoducho, ako to vyzerá. Vyzerá to jednoducho tak, že s najväčšou pravdepodobnosťou vyhrá nemecká kresťansko-demokraticky orientovaná únia. To musím takýto veľmi špecifický pojem používať, pretože ide vlastne ako keby o parlamentné spojenie dvoch strán, jednak Bavorskej kresťanskej sociálnej únie a vo zvyšku nemeckého spolku existujúcej kresťanskej demokratickej únie, ktorú predstavuje na nemeckej úrovni taký tandem takých dvoch politikov, jednak bavorský ministerský predseda Markus Söder a potom Friedrich Merz, ktorý je šéfom CDU a ktorý teda má ambíciu takú, že by chcel byť budúcim nemeckým kancelárom, o čom pekne hovorí taký ten nadchádzajúci vtip podporovateľov tohto dvojzáprahu CDU-CSU, že snáď po tomto januári príde v Nemecku Merz, teda Marec. No, táto strana momentálne má okolo 31%. Keď sa pozrieme ďalej, druhou stranou podľa preferencie už spomínaná AfD, vedená spomínanou Alice Weidelovou, tretia strana SPD 16%, Zelený s 13%, už spomínaná strana súdružky Sary Wagenknechtovej 6%, nemeckí liberáli, ktorí brutálne doplácajú na koalíciu v semafore na predchádzajúcu vládu, 4%, a potom Die Linke, ľavicová strana, podporovaná predovšetkým v spolkových krajinách bývalého východného Nemecka 3%. Pri pohľade na tieto preferencie treba povedať jednu vec, a to, že aj keď teda s najväčšou pravdepodobnosťou vyhrá CDU-CSU, keďže dlhodobo vyhlasuje, že nemieni vládnuť s podľa nich extrémistickou AfD, voči ktorej stále stavia tzv. Požiarnú stenu, nebude mať veľa možností na výber koaličných partnerov. Teda je možné, že povolebné rokovania o novej vládnej koalícii v Nemecku budú veľmi dlhé a možno, že sa skončia aj nejakým patom. Stačí sa pozrieť na aktuálne dianie v Rakúsku, kde teda sa tiež všetci spojili proti rakúskym ultrapravicovým pravičiarom, proti FPÖ, proti rakúskym slobodným a nedosiahli dohodu. A teraz rakúsky prezident poveril hľadaním dohody o novom kabinete vodcu práve tejto pravicovej rakúskej strany, ultrapravicovej rakúskej strany FPÖ, ktorá ide rokovať v logiky vecí plýva asi len s rakúskymi ľudovcami. No, posledné, čo Nemecko a Európa potrebuje, je nejaký povolebný pad. Samozrejme, že rovnako zložité bude, ak teda opäť dôjde k tzv. Veľkej koalícii, ku GroKo, ktorá už v Nemecku bola vyskúšaná. To bola vlastne ako keby koalícia všetkých strán, okrem extrémistických, teda myslím, že tam do tejto koalície patrili CDU, CSU a SPD, z ostatných partnerov si ešte tak dobre pamätám. To v zásade takisto vedie k istým problematickým zmenám na politickej scéne, pretože značná časť elektorátu, v našom prípade teraz v Nemecku 20%, je permanentne odstavovaná od moci a ich pohľad na vec nenachádza odraz v nemeckom vládnutí, čo len ako keby proste zvyšovalo napätie v spoločnosti. Keď sa pozrieme na to, že aj vo Francúzsku je situácia veľmi zložitá, proste s prezidentom Macronom a s francúzskym národným zhromaždením, s francúzskym parlamentom, Európa posledné, čo potrebuje, je, aby obidvaje hlavné motory, či už európskej integrácie alebo európskej ekonomiky, boli zaseknuté. Takže Slovensko, ktoré má za Nemecko ako za najvýznamnejšieho obchodného partnera, opäť všetky linky dáme, môžete si to pozrieť, vraj na Slovensku podľa nemeckých orgánov, nemecké firmy zamestnávajú až 160 000 ľudí, náš priemysel je priamo napojený na nemecký automobilový priemysel, potrebuje, aby Nemecko skutočne fungovalo, aby Nemecko vyriešilo svoje problémy. Pokiaľ sa tak nestane,
tak to môže mať zásadné hospodárske následky aj pre ekonomiku Slovenska. A pokiaľ sa to stane, a pokiaľ napríklad teda Friedrich Merz nejak vytvorí nejakú novú vládnu väčšinu a bude úspešne vládnuť v Nemecku, tak aj to prináša pre Slovensko isté rizika, pretože ako viete, Nemecko trpí veľkým nedostatkom pracovných síl. Je možné, a teda ja to tu pozorujem pravidelne, že teda pôsobí ako taký veľký vysávač rôznych pracovných síl z krajín strednej a východnej Európy a je teda možné, že ten odliv mozgov tzv. Sa na Slovensku môže zásadným spôsobom zhoršiť. Takže ako hovorí klasik silného výberu inžinier Sedlák, počkáme a uvidíme. A možno, že takou častou témou tohto roka bude pre našich poslucháčov aj pre vyjadrujúcich aj isté modlenie napríklad. No, toľko k druhej téme a teraz, ak dovolíte, prejdem k tretej téme, ktorou je len letmo pohľad na to, sú to tzv. Ozveny budúcnosti, na to, čo som všetko stihol tzv. Navnímať, keď som počas Vianočných sviatkov častejšie sledoval maďarskú televíziu. Môže sa niekedy stať, že boj o slobodu médií a o slobodu médií verejnej služby, tzv. Verejnoprávnych médií, ako sa na Slovensku nesprávne označuje, taká veľmi efemérna a éterická a teoretická vec, ale ona má zásadné dopady aj na život všetkých v reálnom svete, nielen v tom mediálnom. A to som mal možnosť uvedomiť, keď som teraz počas Vianočných sviatkov častejšie sledoval maďarskú televíziu. Chcem vám povedať, že to pôsobilo na mňa, napriek tomu, že ešte moje znalosti maďarčiny nie sú dostatočne veľké, ale už som schopný pochopiť aspoň nejaké základné záležitosti, až komicky. Chcem vám popísať a lepšie hovoriaci maďarskí naši poslucháči, ktorí to sledujú častejšie, to buď potvrdia alebo vyvrátia. Chcel by som tak popísať, že ako tak vyzerá, že vlastne bežné vysielanie maďarskej štátnej televízie v bežný alebo menej bežný deň. Tak v zásade si predstavte ranné, obedné a večerné správy, ktoré majú takú štandardnú štruktúru. 70% obsahu je venovaný pohľadu na to, ako Viktor Orbán všetko robí správne, čo sa jednak reportuje takým spôsobom, že všetko, čo robí on v Maďarsku, je fenomenálne dobré. Maďarsko má problémy, ale on ich úspešne prekonáva. Teraz bude uskutočňovať nemzetí konzultáciu, ďalšiu národnú konzultáciu, taký plebiscit do novej maďarskej hospodárskej politike. Skrátka, všetky hlasy sú vypočuté. Je to ťažké, ale bude to ešte lepšie. To je taká tá prvá časť tej proste proštátnej, pro-Orbánovskej propagandy. Tá druhá časť je tá negatívna, teda chce sa do štúdia doniesie reálne, že ostatný dôvod a jednoducho za redaktorom bežia hrozostrašné obrázky zo západnej Európy a redaktor to patričným spôsobom komentuje. Áno, niekedy aj z veľmi dobrých príčin, treba spomenúť napríklad nedávny teroristický útok v Magdeburgu, hej. Zabudne sa dodať, že to spáchal údajný podporovateľ už spomínanej ultrapravicovej strany, ktorá je spektrálne bližšie maďarskému Fidesu ako napríklad Dávičiarom. No a teda sa hovorí o tých obrovských problémoch, ktorý trpí západná ekonomika, ktorými trpí západná spoločnosť, wokeizm, všetci títo utečenci, kriminálnici, teroristi, moslimskí páchatelia trestných činov a tak ďalej a podobne. V tomto smere mi to veľmi pripomína to, čo sa na človeka rinie z ruských štátnych médií. Tuto nevymýšľa nič nové a myslím si, že keď SNS a Smerohlas SNS vlastne vo všeobecnosti sa chopí slovenských médií verejnej služby, nebude to vyzerať inak. Preto o tom teraz hovorím, aby ste boli pripravení, že čo vás čaká, aby ste tomu mohli dostatočnom časovom predstihu možno aj zabrániť. No a potom teda, to je tých 70%, a potom sa 30% tohto vysielačového času venuje škandalizácii opozície, osobitne teda v prieskumoch verejnej mienky stúpajúcemu Maďarovi Peterovi a jeho strane Tisapart. Názov strany ani program není dôležitý. Dôležitý už je aj v podcaste Silný výber často spomínaný Maďar Peter ako taký mladý, sympatický vodca maďarskej opozície, ktorý je celým svojim bytím, zjavom a vystupovaním takým kontrapunktom k obstarožnému, už na dlhé roky na maďarskej scéne existujúcemu Viktorovi Orbánovi s nadváhou, s príslušnými škandálmi a problémami a napojeniami na rôznych oligarchov, na kamarátov, ktorí majú obrovské majetky, na deti, ktoré takisto po otcovi nadobudli nie geniálne politické, ale iné geniálne podnikateľské schopnosti, takisto majú obrovské majetky. A v tejto súvislosti bolo pre mňa veľmi zaujímavé si vypočuť, a dám aj linku,
Môžete si to pozrieť s anglickými titulkami. Silvestrovský koncoročný záverečný prejav už spomínaného vodcu maďarskej opozície Maďara Pétera, ako on na to reagoval a čo teda sa dá v takejto situácii, kedy ste od rána do večera bombardovaní, ohadzovaní tými hovnometmi robiť. Pustite si to video, má tuším 10-15 minút a je podľa mojej mienky urobené veľkolepo, je to veľmi ľudský prejav, veľmi kritický, má nejakú politickú pointu, pozerá sa na vás sympatická tvár maďarskej budúcnosti, orbánovskej, antiorbánovskej alternatívy a ja si myslím, že toto je veľká lekcia aj pre slovenskú opozíciu. Ako sa to dá robiť, čiže nehovorím to samoučelne, hovorím to, aby som vás varoval a možno, že aby som aj poslucháčov, ktorí sa na Slovensku priamo politikou zaoberajú, inšpiroval, aby sa učili, aby netrpeli už tým spomínaným zemiakovským solipsizmom, ale aby sa učili minimálne v školských hraviciach Vyšehrádskej štvorky a aby získali inšpiráciu z dolnej zeme. Kedysi sme boli jedno kráľovstvo, tak ako oni hovoria, Slovensko je Felvidek, čiže hodná zem. Môžeme si aj my občas priateľsky povedať, že Maďarsko je pre nás dolná zem. Toľko v Maďarsku. Poďme teraz na spomínanú hornú zem. Dianie u nás vo vlasti. Tu už samozrejme, že musím ten žurnalistický tón vlastne zahodiť a chopiť sa toho satirického tónu. No skutočne v rámci mojej teórie slovenského politického roka, ktorá hlása, že teda v období od štedrého dňa až po 3 krále sa na slovenskej politickej scéne nič neudeje, sa nemalo nič udiať a napriek tomu sa udialo strašne veľa. 1000-krát si poviete, že už vás nič neprekvapí a napriek tomu, ako hovoria Rusi, že nikdy sa nič také nestalo a zrazu znova. Tak začneme tým slávnym ruským výletom nášho výletníka, nášho cestovateľa, topolčianskeho Marka Pola, Roberta Fica do Ruskej federácie, ktorý som mimochodom váš ponížený služobník to odreportoval a ako prvý na slovenskú mediálnu scénu priniesol informáciu o tom, že Robert Fico je už v Moskve, pretože bolo to prekvapujúce, stretala sa s ním až teda v nedeľu neskoro večer až a napriek tomu o deň skôr, ako bolo notifikované. A ja keďže sledujem každý deň ruské správy, tak som sledoval aj večerné ruské správy a zrazu teda hlásateľovi hlási do ucha z redakcie, že nie zajtra, ale už tam je, už sú fotky, tak som to teda jednoducho dal von a naozaj po mne 6 minút reportoval denník N, že to je pravda a potom sa po 15 minútach, potom čo som to dal do príslušnej skupiny, ozvali aktuality aj zo správou z ČTK, ktorí potvrdili informácie, ktoré som priniesol. Robíte dobre, že počúvate a podporujete podcast Silný výber a že počúvate a podporujete Slovo do bitky. No, čiže ruský výlet, veľmi dobre potom včera, nedávno, teda by som to hovoril vo všeobecnejšie, na zasadnutí výboru pre európske záležitosti povedal vodca slovenskej opozície Michal Šimečka, ktorý mimochodom čoraz lepší, ale ešte stále má obrovský priestor na to, aby politicky a retoricky rástol, ktorý ruský výlet Roberta Fica, ktorý nepriniesol nič, nepriniesol ani mier, nepriniesol ani plyn, bol skrátka zbytočný. Tak ako na tomto výbore, dáme linku, to bolo absolútne škandalózne zasadnutie výboru pre európske záležitosti, kde sa žiaľ Bohu opoziční demokrati nechali zase raz trošku ojeklamať proste tým, že tam na úvod 2/3 času tam rozprával Ficovi nejakí poskokovia zo Smeru, nejakí no-name poslanci zo Smeru a ja neviem odkiaľ, až na veľa sa dostali aj zástupcovia opozície, ktorí mohli položiť nejaké otázky alebo niečo komentovať. Žiaľ, treba povedať, že okrem už spomínaného Šimečku zvyšok ansámblu teda nemal najlepší deň, no ale nechajme to tak, buďme na začiatok tohto roka nejakí optimisti. Tak tento ruský výlet nepriniesol nič, rovnako ako nepriniesol nič aj bruselský výlet, o ktorom teda Fico hovoril, že sa on strašne zachraňuje Európu a jej plynové potreby a tak ďalej a podobne. Ďalšou správou, ktorá nás prefackala cez Vianočné sviatky, bol ten Ficov výlet do Vietnamu, odkiaľ teda vďaka pozornému oku nejakých slovenských čitateľov Slovákov sa zistilo teda, že kde sa presne nachádza. No a momentálne táto správa, že je ďalej. Robert Fico tvrdí, že bude žalovať všetkých tých, ktorí hovoria, že on teda nocoval v apartmáne za 6300 eur. Nie je tomu vraj tak. Doniesol nejakú bumášku, kde mu teda nejaký človek
píše, že on tam vlastne len tak akože večer bol a medzi rečou si tam akože popri oficiálnych rokovaniach nahral nejaké videjko s niekým, nevieme s kým. A teda, že vlastne on tam nikdy nebýval, tak takýchto papierikov na Photoshopujem proste za dnešný večer aj 35. No, samozrejme, že hneď sa teda už napríklad reakcia denníka N vyvracia, pretože majú konkrétnu skúsenosť, volali s recepčnou, recepčná nebola prekvapená, keď hľadali hostia Fica, naopak ich chcela prepojiť, potom povedala, že nie je na izbe, čiže môže Robert Fico nahrať videi a ukázať 3500 bumáčiek. Je to komické, je to rovnako ako komické ako to, že vo svojich najlepších tradíciách sa za jeho stopách vydali aj zástupcovia hnutia Slovensko, bývalé Olano, trojčlenná delegácia v zložení Gábor Grendel, poslanec Mikulec a samozrejme Igor Matovič išli do Hanoja a podali nám reportáž z tohto úžasného apartmánu. Proste slovenská politika it's best. No, ešte by som sa spomenul také ďalšie dve udalosti, ktoré nás strašne potrápili, alebo nás dosť potrápili počas sviatkov, a to bola teda nová hymna Oskara Róžu. Nebudem to označovať za slovenskú hymnu, je to proste hymna Oskara Róžu na motívy slovenskej hymny. Prvá vec je, že sa nesie v nejakej frekvencii, ktorá je strašne ezoterická. My s tým v našom podcaste Silný výber veľmi sympatizujeme. Viete, že sme obdivovateľmi Silvie Šuvadovej, sledujeme všetky tie vesmírne boje o našu galakciu, pravidelne rozkvintávame naše šišulienky mozgové na príslušnú frekvenciu pomocou príslušných hladičiek, čiže go Oscar go. Idete tá Banská Štiavnica k duhu, inak miestne hovoria, že v Banskej Štiavnici je ako keby kopec radioaktivity, ktorá tam spôsobuje rôzne zdravotné problémy. Ja som tam sám študoval len rok a nič som si nevšimol, ani môj najbližší, ale možno, že teda minimálne pokiaľ ide o umeleckú tvorbu a to, čo človek rozpráva v médiách, nie každému prospieva, že Oscar. No, takže vypočuli sme si tento jeho opus magnum. Čo by som tomu povedal tak ako polovážne, že viete, že ako copyrightový právnik existuje tzv. Úradné dielo. Má zmysel, že nejaké dielo nemá svojich autorov, ani len svojich aranžerov, ktorí sú známi, jednoducho vystupuje samo o sebe, tak aby mala byť hymna. Hymna je nás všetkých, hej, má ako keby autorov nás všetkých, len vykonaný je teda ten autorský akt cez nejakých nás, ktorí príslušné kompetencie majú. Takto to bolo urobené aj naposledy. Niekomu proste vadí rýchlejšie, bo niekto má rád menej činilov, nech sa páči, nech si ju upravuje. Ja sám dám jednu linku akéhosi Varhanoviča, ktorý ju upravil podľa svojho gusta, ale nech teda netreba na to, aby to teda bola skutočne štátna hymna, ktorá má svoju notáciu zapísanú tam, kde treba, ktoré pravidlá používania sú zapísané tam, kde treba, a nerozumiem, prečo sa na takéto hudobné pokusy majú skladať slovenskí daňovníci. Asi len preto, teda, že akýsi machala, ktorý nie je nikým zvolený, a akási madam čelná predstaviteľka, ktorá je zvolená mizivým penzom slovenských voličov, sa rozhodli, že svojmu kamarátovi a známemu dajú takúto príležitosť za x peňazí, ktoré ale vraj nie sú také veľké a podobne. No, OK, nech si každý blbne s tým spôsobom, ale prosím vás pekne za svoje peniaze, a keď nie, tak nech sa páči, tak ako my napríklad tu, cez Patreon alebo cez Donio. Toľko k hymne. No a posledné veci, ktoré ma nadchli, je kataster. Fenomenálna záležitosť. Na Slovensku zálohujeme fľaše, ale nezálohujeme kataster. Minister Takáč s ministrom Eštokom sa tvária, že všetko bude v poriadku už budúci týždeň. Je absolútny škandál, že to nefunguje čo len deň. To, že to nefunguje týždeň, je mega škandál, a to, že to vraj bude hotové do týždňa ďalšieho, je super mega škandál. Má to nesmierne, samozrejme, že následky na ekonomickú Slovenskej republiky, na výkon verejnej moci. No, jednoducho ďalší dôkaz toho, že pod vedením tejto partie je Slovensko zlyhaný štát. Slovenská republika nie je schopná zabezpečiť výkon verejnej moci. Slovenská republika nie je schopná garantovať teraz v reálnom čase, v reálnom prenose osobné vlastníctvo zaručené ústavou. Slovensko proste potrebuje zásadnú rekonštrukciu a nie ďalšiu verziu hymny urobenú kamarátom.
tak dúfam, že vaše majetky sú v bezpečí a pokiaľ nie, berte to ako ďalší signál, rozprávame to tu 6 rokov, aby ste sa zdvihli a postupne diverzifikovali svoje riziká, presunuli časť svojich aktív, ak nejaké máte do zahraničia. Na zahraničí žije nejakých 250,000 Slovákov, určite mnohí z nich sú vaši rodinní príslušníci. Skúste si tam nájsť prácu, skúste tam žiť na dôchodku, skúste tam proste poslať aspoň svoje deti, skúste tam nájsť nejakých svojich známych, pretože tento príbeh, keď sa pozerám na demografické okolnosti, na stav slovenských verejných financií, keď sa pozerám na perspektívy európskeho priemyslu vo všeobecnosti, nemôže na Slovensku dobre skončiť a my vás tu pravidelne varujeme a možno, že sa vám raz poďakujete. Ako hovorí staré maďarské príslovie, je lepšie sa priebežne báť, ako sa zrazu zlaknúť. No a na záver teda už len posledná pikoška zo slovenského diania. Slovenský videobloger, v zásade moja konkurencia, Zoroslav Kolár, ktorý natáčal svoje povestné pozdravy od Borisa Kolára až po Michala Šimečku nakoniec slovenským občanom, kápol božskou a ukazuje sa, že to nerobil len tak, a že teda je akýmsi Jánom Krstiteľom politickým, že teda on kliesnil cestu, otváral tým šibnutím tej mediálnej palice to more, aby teda suchou nohou prešiel vyvolaný národ jeho voličov, skrátka dobre oznamuje, že on sa pokúsi vytvoriť nejakú politickú stranu, ktorá s tým všetkým marazmom, ktorý na Slovensku je, konečne zatoší. Čiže sa stane, ako keby chce sa stať nejakým takým slovenským otcom takého nejakého slovenského Babiša, alebo takým slovenským Babišom, ktorý je len otcom niečoho, čo bude vlastne nejaké slovenské. Áno, takto tak nejak typujem. Keďže to bude podľa všetkého odoberať hlasy Smerohlas SNS, v zásade to nielen typujem, ale aj kvitujem. Zorino, tešíme sa, poď do toho na plný kotol. Prečo nie? Každý blbne svým spôsobom. Toľko k dianiu v krajinke. No a na záver už len bleskovo, aby sa vás dlho nedržiaval, nejaký knižný tip a potom už spomínané kultúrne okienko. Takže poďme na to. Priatelia, mám pre vás knižný tip a to sú rýchlíkové dejiny Slovenska. Nie sú to dejiny, ktoré si zoberiete do rýchlíku, i keď na Slovensku rýchlík nie je celkom rýchlík, aj celkom možné, že pri meškaní slovenských zrýchlených vlakov sa vám podarí z tejto hrubej knihy prečítať značný kus, veľkolepé dielo od českého vedca, ktorý sa dlhodobo venuje vedeckému skúmaniu, historickým vedám balkánskych národov, ktorý je autorom viacerých monografií na tému Československa, tento raz pojednal o Slovensku. Ja som si túto knihu Dejiny Slovenska kupoval v Prahe, taká zábavná historka, keď mi to teda vydával ten český predavač, tak mi hovorí, že ja koukám, jaká to je bychlejšieho proste, abych tak čekal, že sú to Dejiny Slovenska, že to bude taková brožúrka. No, tak naozaj to je teda dielo značne rozsiahle, tomu zodpoveda aj cena. Na Martinuse vám ju viem ponúknuť za 28,49 €, ale stojí to skutočne za to. Je to dielo napísané s českým odstupom, avšak bez tých českých ako keby podpichovaní. Je to dielo napísané s porozumením pre isté slovenské citlivosti, napríklad pre to, ako sme sa ozývali, keď sa nám nepáčila tá živánska v štátnom znaku Československej socialistickej republiky, teda povstalecká vatra pod krývaňom na prsiach českého lva, na husickej pavéze s červenou hviezdou nad hlavou. To boli časy heraldiky. No nič. Čiže vec, ktorá mi pripadá o mnoho zmysluplnejšia ako počúvať Ficové tlačovky alebo sa zapodievať čítaním slovenských médií na dennej báze. A to hovorím ja ako pravidelný slovenský politický, žumponaut, dá sa povedať. Takže veľmi odporúčame. Autor tejto knihy, Jan Rychlík, dostal celkom zaslúžene rad Bieleho dvojkríža 3. triedy za rozvoj vzťahov medzi Českom a Slovenskom od prezidentky Čaputovej. To boli časy. Takže má 70 rokov, prajeme mu veľké zdravie a tešíme sa na ďalšieho knihy. Dá Boh, raz sa s ním stretnem, nechám si ju podpísať. Toľko k tomuto knižnému typu. No a na úplný záver mám pre vás ponuku nádherného koncertu súčasnej vážnej hudby, ktorý chystá náš redakčný kolega
slovenský, nebudem sa povedať, geniálny skladateľ a dirigent Patrik Kako. V Trenčíne mám tu pre vás linky na Donio, kde sa snaží získať finančnú podporu na zorganizovanie koncertu. Mám tu takisto pre vás linky, ktoré nájdete vo vešacom poste na facebookový event, kde sa môžete už teraz prihlásiť na tento koncert. A mám dokonca aj linku na ich veľmi rudimentárne, napriek tomu veľmi sympaticky urobený web. Všetko nájdete vo vešacom poste, ako som povedal. Prosím vás pekne, Hydrostáv, ako sme kedysi hovorili v podcaste Silný výber, už 26. januára 2025 sa v Krajskom kultúrnom centre Galéria Hviezda Trenčín, tak neviem, či Galéria alebo Hviezda, v každom prípade v Trenčíne, o 17. hodine uskutoční tento koncert novovzniknutého súboru Laux Sonoris, zameraného na interpretáciu súčasnej hudby, prezentáciu premiér slovenských aj svetových diel a rozvoj hudobnej scény na Slovensku. Našou misiou, píšu oni, a to je aj moja misia a má to byť misia na všetkých, je posúvať hranice zvuku, skúmať možnosti akustických nástrojov a vytvárať nové estetické skúsenosti. Z programu večera vyberám dielo od Michaela Blažega The Dark Night About the Woods, premiéra 2024. Ich ročníkový kolega Gilberto Agostino zahrá svoje staršie dielo Kartografy, teda nezahrá, ale bude zahrané jeho dielo. A potom bude odpremierované aj dielo Samuela Hvozdika Limerencia 1. Zabezpečte si svoje miesto už dnes. Máme tu aj peknú kupónovú zľavový kód. Klub priateľov 20 pri rezervácii. Orchester Přibyl, Coganová, Hraško, Janečka a Pocková na čele s dirigentom a skladateľom Patrikom Kakom a ja, starší pán, vás pozývame na tento koncert, ktorého dá Boh bude aj nejaký záznam urobený. No a tým by sme teda vyčerpali obsah nášho dnešného scenára, takže v 44 minútach by som mohol skončiť, nebyť toho, že tu máme listáreň, ktorú som slúbil urobiť, takže teraz ešte rýchlo prebehneme cez listáreň, ktorú organizujeme. A prvá otázka máme z Twitteru, pýta sa Braňo. Práve tu v našej Opodem skupine riešime, ako sa mnohí ľudia sťažujú, že Opodem nespolupracuje a vytláča napríklad demokratov a nechcú napríklad PS či SAS im dovoliť vystúpiť na protestoch. Zachytili ste? Pýta sa mňa asi. A prípadne, čo by ste podumali a povedali k tejto téme? Tak, povedal by som, že spolupracovať treba. Samozrejme, že značný problém slovenskej našej časti politického spektra je pravidelný prepad hlasov vo voľbách, ktorý je spôsobený aj osobnými animozitami medzi čelnými predstaviteľmi tzv. Opodemu. Toto treba riešiť pravidelným sa stretávaním a budovaním jednoducho mostov. Keď sa nedohodnú na spolupráci samotní politickí predstavitelia, takto budú musieť nejak prečistiť ich voliči. Jednoducho nebudem sa čudovať, keď v najbližších parlamentných voľbách ľudia budú proste nemilosrdne odpisovať strany, ktoré nebudú bezpečne mať nad 5%. Jednoducho čas, kedy sme zahodili do koša kopec hlasov, sa skončil. Preto vyzývam všetkých zúčastnených, ktorých nejedného poznám, aby naozaj, keď už nič iné, uzatvorili pakt o neútočení. A ja chápem, že sú provokovaní pravidelne slovenskými novinármi, ale jednoducho dá sa na tie otázky provokačne odpovedať tak, prepačte, osobné výhrady voči lídrovi XY mu budem tlmočiť osobne, keď ho stretnem. Dobre. Toľko k otázke Twitteru. Sledujte môj Twitter, sledujte náš Twitter. No a ešte prejdem k otázkam listárni na stránke Silného výberu, ktorý takisto by ste mohli sledovať častejšie. Tam sme dali takisto výzvu, aby nám posílali ľudia svoje otázky. Takže z otázok nech sa páči. Tuto kolega Richard Poláček sa pýta, či ostala na izbe hanojského hotela po odchode Roberta Fica Zlatá vaňa. Ja sám tomu ťažko som veril, ale skutočne zostala. Jednak Robert Fico, ktorý má z okolností rovnaké iniciály ako Ruská federácia, mimochodom, keď si nad tým zamyslíte, nie je ruský okupačný vojak a nie je schopný odniesť bielu sanitu alebo akokoľvek sanitu na tanku naspäť domov, ale po druhé je ani len, že si to myslím, ale to viem, pretože hneď potom v tom apartmáne bolo naše rýchla rota Igora Matoviča, Čipa Dale, Grendel a Mikulec a oni skontrolovali, tá Zlatá vaňa tam stále je.
No, tuto anonym sa pýta, ale mimoriadne dáme aj odpoveď na otázku anonyma. Nie je aktuálne viac ako vhodné po problémoch s hymnou a katastrom zmeniť našu hymnu na Kde domov môj? A kde sú práve teraz zalezení naši hlasní digitálni lídri, haraši a polovica ukážkového páru? Jeden na vanilkovom a druhý na kakaovom venčeku. Tu cítim isté niektoré nevhodné poznámky. Ja neviem, na čo presne tento anonym naráža, ale sú presne tam, kde sú vždy. Čiže takto by som sa odpovedi vyhol. Ivan Minarik sa pýta, náš top fan. Mohli by ste sa myšlienkovo vydať po stopách cieľov nášho vedúceho guberního a zapreháňať si, kam smeruje takýto nebezpečný štýl zahraničnej politiky? Kto sa koho a prečo bojí a čo si myslí, že dosiahne? To nemôže byť ani o plyne, ani o ekonomike. Opäť zopakujem klasický československý vtip, po 68. roku, keď sa hovorilo, že Nobelovú cenu za medicínu by mal dostať Gustav Husák, pretože sa mu podarilo transplantovať srdce Európy do ryti Sovietskeho zväzu. No, tak skúsme teda tento vtip aktualizovať a tam je aj moja odpoveď. Matej Mihalovič, ďalší top fan, konštatuje: odmietam ďalej platiť dane na Slovensku, nech si tu tí píp, akože hrdí Slavieni z IQ40 žijú, ale nie z mojich daní. Toto je trošku prikrejšie povedané čosi, čo by sa dalo označiť za, povedzme, za akú istú návrh na monakoizáciu Slovenska, s čím v zásade aj súhlasím jednoducho. Monakoizácia Slovenska znamená, že Slovensko sa stáva proste príliš drahé pre samotných slovenských občanov a preto nečudo, keď túto krajinu opustia, skúsia jednoducho platiť dane a žiť a zarábať niekde inde a na Slovensku jednoducho zostanú žiť a platiť dane a celý tento cirkus a zlaté vane a celé toto batrenie sa s putinským Ruskom, tí, ktorým to jednoducho vyhovuje. Nie je to také zložité, nie je to žiadna hanba. Opäť podotýkam, že Československo bolo, prvá Československá republika bola vybudovaná so značnou, ak nie s hlavnou pomocou československých exilantov. Stačí si otvoriť už spomínané rýchlíkové dejiny Slovenska a zistíte, že aj zo zahraničia môžeme pre vlast urobiť veľmi veľa. Čiže vyzývam vás, aj keď aj opustíte, spokojne opustíte rodnú vlast, ale nezanevrite na ňu. Ivan Novodomský. Už Ficovi úplne preplo, alebo len stále hrá divadlo pre svojich voličov? Áno, aj, odpovedal by Vlado Voštinár a ja by som s tým súhlasil. Čo vybavil u Putina naozaj? To nevieme, ale čo skôr sa to dozvieme. Branislav Brodsko, ďalší top fan. Aj Ivan Novodovský je top fan. Je boh alebo len výboh? No, výboh. Na to Jarko tu odpoveda, že zdar boh. Presne tak, to je pozdrav ostravských maníkov, zdaž Búh, som za. Karol Sur. Čo by robil malý veľký Budkovčan, keby nespravil kariéru ako trollmeister? No už minule som hovoril, že každý stúpa až po hranice svojich kompetencií a jeho hranica kompetencií sa skončila ako čašníka v samotných Budkovciach, čiže by mohol v Budkovciach robiť umývača riadu v nejakej miestnej krčme Likava alebo Vyhorlat alebo Ipel, povedzme. No. Takže toľko, veľmi pekne ďakujeme za vašu listáreň, dúfam, že ste sa aspoň trošku pobavili na tomto dieli. A keby tu bol Marťo, tak vám povie do skakavenia, priatelia. No ale my tu nebudeme končiť, my tu teraz sme pripravili pre skutočne otrlých mimoriadnu lahvotku, ako viete, niekedy bol na CD-čkách také, že proste tam bolo také ticho a potom sa zrazu objavil tzv. Že skrytý track a na tom ja teda chcem trošku popracovať a možno, že to tam Patrik v nejakej rozumnej, Patrik opakuje, že rozumnej miere nechá, že teda nepustí to celé, lebo také strašné utrpenie nie sme schopní, alebo by sme nemali, sme schopní, ale nemali by sme vlastne našim poslucháčom spôsobovať. Čiže teraz skrytý track.
len pre otrlých. Dievča z Tokia alebo chlapec z Hanoja. Na trati Bratislava Hanoj. V kamere zasekol sa film. Zostal si iba tam, ty Robo. Pri videu noci presedím. Haraší mi z teba, Robo. Ani nevieš, Robo, ako. No asi aj stačilo. Takže toľko by som k tomu mal.